Takže v minulosti existovalo spoločenské usporiadanie, kde pyramída spoločenských hierarchií sa prirodzene vytvárala vzdelanostnou a morálnou výškou rovnoprávnych členov spoločnosti stojacich na jednej spoločnej základni. V podstate Jožko, Vaško si to predstavuje asi tak, v dnešnom systéme neprestaviteľné, ale že by boli vôbec ľudia schopní uznať, že napríklad, Janko, ty si perfektný, ja te dávam hore, hej, a ty povieš, ale nie, lebo aj Marek je taký a vy dvaja sa dohodnete, že kto z vás bude hore a každý sa dohodneme na tom, že ten človek je fakt tak perfektný, že tí ostatní ustúpia, hej. Čiže či vôbec je niečo takéto možné, hovorím, toto je len také predkolo, čiže o tom, či je také niečo možné, budú rozhodovať možno v Bratislave, hej, viacerí ľudia, keď sa stretnú na nejakom stretnutie, sneme teda. Ale našou úlohou dnes je tu na asi tak len prediskutovať to, že ako vy si predstavujete takého nášho prezidenta. Súčasný stav, vám poviem, že je taký, po niektorí ho poznáte, ale súčasný stav je u nás na Slovensku taký, že prezident sa volí priamo, to vieme asi všetci. V Čechách to bolo prvýkrát, majú z toho dosť všetci šok. Dokonca Klaus sa vyjadril, to môžem... V podstate niekde som si to napísala, ale asi v takom duchu, že priama voľba prezidenta je fraška podľa neho, pretože v podstate je to len o manipulácii médiami, takže o tom sa môžeme pobaviť, že čo si o tom myslíte vy. Kandidáta môže navrhnúť aj 15 000 občanov u nás. V Čechách to bolo viac, tuším, 70 000 potrebovali každý deň. 50? Prehnala. A potom vyhráva obyčajne ten, ktorý má viac peňazí na kampaň a pod prahu manipuláciu a neexistujú nezávislé médiá. Čiže toto je u nás problém, keďže neexistujú nezávislé médiá, tak ten, kto má najviac peňazí, tak je možné, že si zaplatí perfektnú kampaň a podarí sa mu dostať buď do druhého kola, alebo vôbec, hej, o tom tiež môžem podebatovať. A ďalej, súčasný systém skôr alebo neskôr zomelie aj seba lepšieho človeka, ak včas neújde. Čiže to sú tiež také myšlienky Jožka Vaška. No, ešte k tým zákonným požiadavkám asi netreba povedať, netreba hovoriť každému, že čo vlastne by mal prezident spĺňať, hej, ale mal by mať občianstvo slovenské, mal by mať, viete, 40 rokov, neviem, pán váš kandidát, či dosahuje hranicu 40 rokov, či môže, či nebude hneď vylúčený. Ale mu prihodí. No a mal by mať trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, nemal by byť vo výkonu trest odňatia slobody a nemal by byť pozbavený spôsobilosti na právne úkony. Čiže toto sú také základné. No a všeobecné požiadavky, ktoré sa vlastne už môžeme potom venovať v debate, na ktorý sa potom môžeme aj dohodnúť. Tam vlastne patria vedomosti, osobnosť, charakter, vzdelanosť. Mňa by zaujímalo, taká prvá otázka na vás, strašne nad tým rozmýšľam, že či vôbec je pre vás priateľné, či si viete predstaviť prezidentku ženu, hej? Lebo mám viacero takých skúseností, že ľudia povedia, ale bude tam nejaký chlap a to proste žena neobstojí, neprejde. Hej, mali sme už kandidátku Radičovú. No, tak čiže k tým všeobecným požiadavkám. Jedna otázka na vás, že či si to viete vôbec predstaviť niečo také. Potom mňa by zaujímalo váš názor. Máme tu, teraz vlastne som sa poučila z Čiech, aj máme politického kandidáta, ale môže byť aj občiansky kandidát. Hej. Tuším v Čechách občiansky, nie úplne občiansky, ale bola Táňa Fischerová. A Franc, predpokladám, bol... Ten avatár, hej? Áno, ten avatár. A ostatní, neviem, nejak som nesledovala, aj tí, čo boli predtým. A potom skoro všetci boli, aj keď Táňa Fischerová tiež je poslankyňa, ale viem, že to zišlo z dola, ako požiadavka, hej, ľudí. A ostatní všetci boli vlastne takí politickí profesionáli, dá sa povedať. Potom je dôležité, hej... Či je to silný kandidát, môžete sa vyjadriť, hej, lebo veľa častokrát povie, a to je taký slabý, že to nemá šancu, keď sa dostane so Zemanom, tak ako skončie, či, alebo zo, u nás, hej, dajme. Hej, čiže či je dôležité, aby bol silný, alebo nie. Či by mal byť, či silný kandidát znamená politicky a finančne podporovaný, hej, alebo vlastne silný ako osobnosť cez charizmu a bez mediálnej podpory vie osloviť občanov, hej.
No a potom taká posledná otázka, je občan schopný ubraniť sa manipulácii, hej, mediálnej a vie rozmýšľať samostatne a racionálne? Vieme si mi vôbec povedať, že áno, ten je super čestný, je profesionál, vie niečo o politike, hej, či nemusí vedieť, ale rozhodne o ňom sám nebude na mňa vplývať žiadne médium alebo niekto iný. Čiže môžeme začať v tomto diskusiu a potom ešte tá druhá časť, to je čo sa týka osoby a potom by sme mohli prejsť trošku aj čo sa týka vlastne tej druhej časti nielen osoby, ale aj systému, hej, toho volebného okolo. A to by nám mohol potom niečo k tomu povedať, ak budeš chcieť, Daniel, ty, aby sme mali trošku aj iné informácie. Čiže kto začne? Otázka je z mojej strany, či si viete predstaviť ženu, ak by bola, hej, a či je to možné. A či si skôr myslíte, občiansky kandidát môže konkurovať politickému? Mal by to byť profík? Mal by to byť politik taký, že akože zručný, hej? Lebo ja vám poviem, len jeden môj taká skúsenosť Čiech teraz. Schwarzenberg mal kampaň, je politik, je už aj skúsený, hej? Ale aj čo som si prečítala, aj čo som si pozrela, kampaň bola taká, že nikde nebolo spomenuté vlastne, čo chce. Všade to bolo len úsmevný, milý, dedo, zlatý, každý na ňoho len v dobrom, nič nikto zle nepovedal, lebo taká dobrota z neho a milota išla, že v podstate nedalo sa nič, hej. A Zeman, klasika, hej, hulvát a povedal jasne, hej, čo chce, tiež mal svoju skupinu, ktorým sa to páči, ale politicky, hej, a akože ja už nejaký profesionál. A teraz, hej, jeden oslovil tých, druhý tých. Takže, kto sa hlási prvý o slovo? Myslím, že šanca by tu bola na občianskeho kandidáta, lebo ľudia akože síce chodia voliť, ale proste veľa ľudí volí, by som povedal, s odporom, hej, lebo nie je z koho, hej. Čiže keby bol akože fakt, že dobrý kandidát, myslím, že ako mohol by aj tromfnúť tých politických, lebo ani tí politickí proste nemajú, hej, opozícia sa vôbec nevie dohodnúť na nikom. Hovoria, že Fico pôjde, Fico podľa mňa nepôjde, on ešte má čas na prezidentovanie. Čiže šanca by tu bola. Len je otázka, že kde ho nájsť a na druhej strane, podľa mňa, všetci tí takí kandidáti viac menej sa boja do toho ísť, lebo vedia, že ich ponoria totálne, ich diskreditujú a že im to najskôr nič neprinesie. Aha. Čiže je tam taký, by som povedal, asi odpor ľudí do toho ísť, ako tých kandidátov. Tých takých schopných, čo by mohli akože trónknúť. No, ďalším, a tým je to ešte nejaký názor. Skús. Ja? Aha. My si predstavili občianskeho kandidáta. A nevyjadril si sa, čím to môže byť aj žena, alebo... Či si vieš, čo samozrejme, že môže byť. Môže byť. Takto. Podľa mňa by bol vítaný občiansky kandidát, lebo bola by to predsa aspoň nejaká morálna protiváha voči tým systému politických strán. Obávam sa ale, že naše obyvateľstvo je silne manipulovateľné a proste mass media, reklama, samozrejme peniaze, ktoré sú na to potrebné, by zohrali veľmi dôležitú úlohu. By som povedal, nejaké to občianske hnutie na Slovensku stále veľmi slabé, ono sa prakticky začalo aktivizovať pred rokom, keď z toho gorilu vypukli nejaké tie nepokoje a protesty. Ja osobne by som si veľmi želal a vítal občianskeho kandidáta, ale obávam sa, že proste peniaze na reklamu a kampaň to proste prevalcujú. Ale za pokus to v každom prípade jednoducho stojí, kto nekúpi, tak nevyhrá, ne? Pri tom ťahaní toho losu. Len to by muselo byť tak, že jeden, rôzne tie občianske skupiny by sa museli presne na jednom človeku dojednať a idem proste za tým človekom. A už teraz, dosť podľa mňa, aj krátky čas, lebo tie voľby budú rok a pár mesiacov, to je veľmi krátky čas a už tomu človeku by zhruba teraz trebalo začať pomaly robiť nejakú tú kampaň a presvedčovaciu kampaň. No,
tomu téma občianskeho kandidáta a uvidí sa, no možno, že niekedy je tam otýka vystrelí, rozhodujúce druhé kolo. Ak by sa nejakým zázrakom dostal do druhého kola, tak podľa mňa má obrovskú šancu potom sa stať tým prezidentom. Skôr problém vidím, či bude dostatočne známy a popularizovaný, aby sa dostal do toho druhého kola. Či muž alebo žena, myslím si, že mienka slovenská je už viac menej vyrovnaná s tým, že to nehrá nejakú vážnu úlohu. Skôr by to, povedzme, hralo trošičku úlohu, ak by štát bol, neviem, v situácii nejakého vážneho ohrozenia, zvonkajšie alebo vnútorného, že psychologicky by to asi možno potom ľudí ťahalo, že nech prezidentom je akože chlap, že tvrdá robota, ale nie sme v takej situácii, takže podľa mňa toto by nehral. Však nakoniec, keď boli tie voľby, tá Iveta Radičová pekné percentá získala, hej, takže dostala sa do druhého kola, tam bol rozdiel potom myslím nejakých 10%, to zase nie je, to nie je katastrofa. To nie je prepadák, takže tá mienka ľudí ako v tomto smere není nejak negativisticky založená. Poznáme v histórii ženy, ktoré zohrali veľmi kladnú, pozitívnu rolu na svojich zemepisných končinách, nezabudnutelná cisárovna Mária Terézia, asi najschopnejšia panovnička vôbec, čo tu pôsobila za posledných 1000 rokov, vrátanie dnešných čias, takže takéto príklady sa dajú nájsť. Všetko asi, hej? No. Ja pozerám, že tu mám ešte zadanie od toho Jožka k tomu projektu. Ako prvý bod je vymyslieť pravidlá hry, v ktorom sa vyberie s kandidátom človek s vlastnosťami metafyzika, to je vlastne to, čo som povedala, ktorý by bol pravdepodobne dokonalý, hej. Viercovi pomôcť pozbierať potrebný počet podpisov, aktivizovaním sociálneho kapitálu dobrovoľníkov, zminimalizovať náklady na výber kandidáta a súčasne pripraviť nízkonákladovú volebnú kampaň. Najlepšou a najlacnejšou reklamou je osobné doporučenie dôveryhodného človeka. A posledný bod, organizačne zabezpečením vytvoriť také prostredie, v ktorom by kandidáti nesúperili, ale spolupracovali a z neúspešných kandidátov by sa mohol vytvoriť podporný poradný tým vybraného kandidáta aj počas oficiálnych volieb, aj po prípadnom zvolení. Čiže pravdepodobne plánujú mať aj nejaké elektronické hlasovanie. Čiže keď sa nájde viacero občianskych kandidátov, predstavujú si to tak, že vlastne... Predkolo? Také nejaké predkolo, každý sa nakoniec zhodne, že áno, tento je najlepší, hej, a všetci ho budú podporovať a všetci budú pracovať na tom, aby ten jeden, ktorý bude z týchto najlepší a odhlasovaný občanmi, bol vlastne ten kandidát. A to by ako asi pravdepodobne aj chceli stihnúť do volieb, hej, no tak uvidíme, že či sa im to podarí. Odvážne, ale tak prečo nie, aspoň nejaký ten pokus a potom zasa o niekoľko rokov, takže no, chcete nám niečo povedať k tomu, či ani nie? Ja som si myslím, že nemá šancu občiansky kandidát. To by muselo byť nejaká strašne známa osobnosť na Slovensku. Mm-hmm. A zase taká osobnosť by nešla podľa mňa do toho... Len s občanmi, s podporovčanmi. Len občanmi by šlo zo stranu, lebo podľa mňa, keď by riskoval nejaký, ja neviem, dajme tomu, že Lasica, čo by ho asi zvolili určite, tak už je nešlo do toho len s občanmi, podľa mňa by vyšiel mať nejakou politickou podporou. Máme už teraz nejakých kandidátov okrem Kisku, je tam ešte niekto? Černogórsky. Kiska je a Kiska už povedal, že je občiansky, teda že by chcel byť, pardon. Kisko, že sa nemá nazbierané, sa nevidí. Hej, dvaja sú, ale nie. Ja som teraz čítal. Bo on tedy poslal ten mail tým všetkým svojim dobrým anielom, čo nejakých 50 000 ľudí a nejakých 30 000 ľudí odpísalo, že ako áno, že berú ho. Budú ho podporovať, no a potom začal zbierať podpisy a podľa mňa už aj si aj nazbierať. A ešte jeden teraz, tuším nejaký, ako sa volá? Pavlík. Či Pavlík? Jaj. Pavlík nejaký. To má necenzurované SK. A on je čo vlastne? To? On je, neviem, no občiansky. On niekedy kandidoval teraz posledný voľba za ľudovú stranu Naše Slovensko. Aha. Ale teraz už... On nie je ten nejaký bývalý väzeň politický? Ja, to je Bednár, to je František Bednár, ten je bývalý politický väzeň. A tento nie je, hej?
No nie, niekto poslal, myslím, do, na Facebook, ako tri mená, ale nepamätám si. No ja som posielal, hej. Ty si posielal. Ale tak ešte nejakého som len tak vygooglil, už nepamätám. Tak nejaký sú, no, občiansky. Ale teda tiež len taký, taký aj čo aj minulé, neviem, ešte kandidoval, či si len zbieral podpisy a teraz asi znovu zbiera jeden. Ja aj ten, čo si, nie, nie, mám politickú stranu, to je niečo iné. Ale trošku som tam pozeral, mal nejaký, neviem koľko bodov, možno 100 bodov nejakých, a mal tam v 5. bode, že bude presadzovať ústavu s priamou demokraciou a takto. Aha. A milom všelijakých akože, no, akože odrážok, čo podporuje. Uh-huh. Tože, neviem, tak je tam tento a, takže, a ten čiže, Pavlík. Či... No ostatní vlastne asi budú politicky. No, kto vie, no. No a Kiška, pokiaľ... čiže ako troch, čo viem, teraz no závislí. A čo si vymyslíte? Podľa mňa nezáleží na tom, či je občiansky alebo politický kandidát, aký je dobrý, nie? Lebo v podstate aj tak nejaký občiansky kandidát nemá žiadnu šancu, lebo proste akým spôsobom sa o ňom ľudia rozvedia a v akom svetle bude vykreslený, pokiaľ nebude mať podporu, keďže médiá nie sú na to, hej, že by ako podporili z mimo. Mm-hmm. No tak ja neviem, no. Určite sa dá, hocičo, ale treba bude do uvahy, že väčšina ľudí proste zvolí takoho, koho pozná. Mm-hmm. Určite, a keďže volebný systém je taký, že volí väčšina, tak... Ale on nemusí byť neznámy, občiansky neznamená neznámy, hej? On môže byť známy. No jasné, ale tým pádom sa to zase strašne ohraničuje na to, z akých sfér môže byť. No tak môže to byť herec, dajme tomu. Kto je známy okrem politikov? Z akým sfér sa grupujú tí ľudia? Športovci, umelci. No športovec ešte to môže, to má aj napríklad. Tak šťastný, nie, jak sa preto politiky vopkal. A bolo to a to zase znamená, že zase ho zvolí väčšina, ktorá tým nerozmýšľa, nie je to známa osobnosť. Viete, že je jedno, či je z politiky, alebo aj zo športu, lebo to nie je na to pripravené, aby zastával tú funkciu na základe nejaké svoj morálnej kvality, hej, len proste, pretože je známy. No ale pri väčšinovom systéme nikdy, keď celý štát volí naraz, tak nikdy to nebude niekto iný, keďže v médiách sa nikto iný neobjavuje. Mm-hmm. Sú tam len politici, alebo známi ľudia z umenia, alebo zo športu, hej. A ja si tiež nemyslím, že niekto z umenia je takisto kvalifikovaný, hej. Mm-hmm. A takisto, jak zo športu, hej. Rozhodne nikto kvalifikovaný sa nemá nejakú veľkú šancu. Ja viem, že existuje dneska internet, neviem čo, ale to by muselo, koľko ľudí muselo na tom pracovať, že by sa nejaký mediálny obraz urobil, a aj tak to bude len v tej určitej skupine ľudí, ktorá nemá rozhodujúci percenta, hej. Uh-huh. Lebo koľko ľudí by sa zaujímalo o to, koľko ľudí by proste to čítalo, neviem čo, však väčšina ľudí aj tak nepozerá internet, hej. Tak aj tak sme už pri menšine, takže už to aj tak nemá zmysel. Uh-huh. A nazbierať 15 000, nejde o to nazbierať 15 000, ale to predsa je o ničom. Však na to aj bol zvolený, potrebuje koľko? 500 000 hlasov. Aj viac. Tak to v prvom kole sa rozbijú tie hlasy. Ale ja neviem, koľko do druhého. Edo, pracujeme na tebe, hej? O tom je vlastne rozprávať. Jedná vec je, že ten prezident je na toľko dôležitý v tej krajine. Správne. Na to sa vlastne o tom zaujímavé, keď vlastne ten prezident aj tak nie je rozhodujúci činiteľ. Sme dvaja ináč, ja som poslal jednu takú kacírskú otázku a rozvírila dosť veľkú diskusiu. Na Facebook, áno. Na Facebook, ale ideme trošku mimo témy. A nevadí, ale... ako je to presne, ja to aj v Čechách sa o tom bavili, ale až teraz po voľbách a kvôli tomu, lebo Zeman vyhral, tak teraz poďme sa o tom baviť, že vôbec na čo nám je však ako prezident, však on nemá vlastne žiadne ako pravomoci, hej, zrušme ho. Jasne, keď sme zvolili nevymenovať iba, ale ináč nemáte. My sme to napríklad však Hrog a Pol sme nemali prezidenta, hej. Dokonca aj Zemegula sa neprestala krútiť okolo svojej osy, hej. Takže máme aj historickú skúsenosť a v podstate nám nechýbal. No, keby môže ovplyvniť nejaké veci, ale môže ovplyvniť občanov. A tie kompetencie sa rozdelili asi na predsedu Národnej rady a predsedu vlády. Meča vtedy tú amnesiu dal sebe a svojim kamarátom. Však ten sa napáhal na školy, keď nebo bez niečo. Niečo myslím aj predseda ústavného súdu. Proste ja si myslím, že práve tie úlohy sa dajú akože rozptýliť, hej, ale potom
by bola otázka, že aký prezident, a otázka, a či vôbec prezident, no a to už je zasahať do ústavy, a ide skoro to, že ktorá, by som povedal, meta je lepšie alebo ľahšie dosiahnuteľná, asi skôr tak. Mm-hmm. A ja si zase viem predstaviť, ak by to bol konečne niekto, koho by som rada videla tam, nejakého vysnívaného, nejakú charizmatickú osobnosť, ktorá by vedela ovplyvniť ľudí, občanov, a ako pozitívne na nich vplývať, aby nám to pomohlo, hej, ako Slovákom. A nech si tam tí politici robia, a nie tak, že jednoducho, ale nech majú problém aj s ním, aj s nami, hej. Lebo mi niečo také mi tu chýba. Lebo keď on hrá tú istú, prezident hrá tú istú pesničku, ako hrajú v podstate parlament a vôbec aj politici, no tak v podstate aj my potom máme takéto nejaké miesto, hej, že nás ignorujú. Ale keby ten prezident bol taký, že stál na strane občanov, hej, a ukázal nám, hej, také nejaké to morálne, hej, tak nejaká tá osobnosť, hej, tak možno, že aj trošku taký príklad pre ľudí. Čo si myslíš, že mňa tým povedal? Mám také, možno by som povedal dve také poznámky. Prvá vec je, že inštitút prezidenta v našom politickom alebo ústavnom systéme ostal práve preto, lebo sme boli niekedy, ako v rámci Československa ešte v 19. roku, keď sa tvorila ústava prvá, alebo teda už druhá, tak ten inštitút prezidenta mal ostať práve potom, že mali sme nejakého panovníka v rámci, či už to bola Česká koruna, Rakúsko-Uhorsko alebo Rakúska monarchia, alebo císarstvo teda, tak chceli nechať niekoho, kto by bol nie výkonným orgánom, ale niekto, kto by bol iba čisto reprezentatívnym, ako bol niekedy ten monarcha. To bolo vlastne vtedy, keď to vymysleli v tom... To bolo tesne potom, ako sa zvrhla monarchia a ťažko sa bránili úplne novému systému. A brali si príklad, keď tvorili ústavu Československu, tak brali si príklad z americkej ústavy a z francúzskej ústavy. Francúzska síce pozná inštitút premiéra aj prezidenta, ale je tam to trošku ináč a vtedy to bolo ešte ináč. Ale brali si príklad najmä po vzore americkej a predsa tam dali toho prezidenta. Alebo v Amerike nemáme premiéra, tam máme prezidenta, ako keby bol premiér, hej, on sa mu hovorí prezident. A u nás chceli nechať ten monarchistický prvok a preto vlastne dali aj tú nepriamu voľbu na to. A je to taký pozostatok tej doby, takže on v zásade má nejaké právomoci, ktoré mu ústava prepožičiava, ale inak sú to viac menej bezvýznamné právomoci. Častokrát právomoci, ktoré má, ani ich nevyužíva z nejakých ústavných zvyklostí alebo tradícií. Napríklad to, že u nás je bežným zvykom, že prezident vždy poverí, alebo vždy dá niekomu, poverí niekoho vymenovaním, zostavením vlády teda. A pritom on má tú právomoc, že by mohol sám vymenovať vládu, akú on uzná za vhodnú, teda poskladať nejakých odborníkov aj vymenovať, a pritom to nikdy nerobí. Čiže má? Má. On môže prísť a povedať, že ja chcem toho ekonóma, toho právnika, tam a týchto ľudí, a z nich zloží vládu a pošli ju do parlamentu, nech získa dôveru. Hej. Lenže nerobí sa to z viacerých dôvodov. Jeden dôvod je tým, že získali by dôveru ako takíto ľudia v parlamentu? Možno by získali, hej, ťažko povedať, ale ústavný zvyk je u nás taký, že kto vyhrá voľby, toho nechám zostaviť vládu, a keď ju nezostaví, tak to dám niekomu inému, hej. A čo dávam aj za príklad, je to napríklad, že Gašparovič napríklad nemusel poveriť Radičovu, že by zostavila vládu, hej, ale urobil to, lebo je to nejaká ústavná tradícia, aj napriek tomu, že sú politicky a ideologicky inak orientovaní. Ale sa vrátim teraz k tomu, takže no, v zásade je to nejaká reprezentatívna funkcia, ale všetko to ako dobre vieme. A čo sa týka toho občianskeho kandidáta, to, že by vyhral nejaký čisto občiansky kandidát bez podpory nejakej veľkej politickej strany, by musel byť, to by bol zázrak podľa mňa, to by bol veľký zázrak. Takže prvé kolo, ako môžem to mať tak premyslené, Kiska, nie? Že do prvého kola ako občiansky a potom možno by bola nejaká podpora politických strán. Už len to, že by sa dostal do druhého kola, by bol podľa mňa zázrak, aj keby ho potom podporili nejaké strany. A ja by som, alebo môj taký racionálny alebo pragmatický názor je skôr taký, že ani nie tak hľadať toho kandidáta občianskeho a nejakým spôsobom urobiť nejakú lacnú kampaň, ktorá nebude efektívna, alebo nebude, alebo
marketing a reklama má nejaké zákonitosti, podľa mňa. Aj vplyv médií a tak ďalej. Ako, ja som veľmi odborník na marketing, ale podľa mňa, akože, no, nemal by podľa mňa veľkú šancu, hlavne bez peňazí. Ako vidíme to aj v tých českých prezidentských voľbách, videli sme to aj v predošlých prezidentských voľbách, že nezávislí alebo občianskí kandidáti, ktorí si sami vyzberali podpisy, tak veľkú šancu nemali. Ale skôr by som išiel tým smerom, napríklad po vzore Spojených štátov, že skôr apelovať na tie strany politické, že my chceme takého kandidáta, nominujte takého kandidáta, hej. V Amerike to funguje tak, že ľudia, tam je skoro každý, ako nie je členom, ale nejako sa hlási, alebo nejak zaregistrovaný v nejakej strane, buď demokratoch, alebo republikánoch, prípadne nejakej inej. A oni vlastne, tí ľudia si vyberajú svojho kandidáta, hej, už od tej nejakej obecnej úrovne, hej. Že v tej obci si povedia, my chceme toho a tá obec to nominuje na mesto a mesto to potom nominuje tam a na nejakom národnom konvente si tá strana vyberie potom. Takže on je politický nominant, on je nominovaný veľkou politickou stranou s veľmi silnou finančnou podporou, ale zvolili si ho v podstate ľudia od toho základu a podobne funguje aj SDKU, oni tam nám skoro na každú nejakú veľkú nomináciu majú primárne voľby, hej. Takže ten okruh ľudí v SDKU, ktorý je celkom úzky. Takže skôr by som sa zameral na to, že apelovať na tie politické strany, na tie regionálne štruktúry tých stran, že vyberajte si kandidáta, ktorý bude pre nás priateľný. A budú nás počúvať? Ako mohli by, hej? Lebo predsa vy ich volíte teda, hej? My volíme tie strany, takže snad by nás mohli počúvať teda. A je to, ako vrajím, v SDKU je to... A neviem, smer funguje centralisticky, ale... Skôr si myslím, ale, že je možno SAS, Saska teda a... Saska je centralistická strana. Ako podľa mňa najdemokratickejšia strana, alebo kde sa dá niečo urobiť, je podľa mňa SDKU, lebo tam fakt na všetko, skoro na všetko vypíšu primárky, hej, to ako nepochybujeme o tom. Ale sa prihlási jeden kandidát, to je potom problém, že primárky keď aj vypíšu, no, ale jeden kandidát... Ale stále... Zakážu všetkým ostatným kandidátom vytrčať hlavu. Ale stále to môžu... Takisto, keď sa vyberal tento, nie, jednotka na voľbe 2010, keď sa vyberala jednotka na kandidátku, tak urobili primárky. Prihlasila sa tam Radičová a Mikuláš, myslím. A rozhodli tí členovia strany, hej, a to ja neviem, koľko možno majú členov, 80 tisíc alebo koľko. A rozhodlo to celkom musí... Ako nerozhodol to jedna osoba, ale nejaký... Ako by normálne mali ako takto voľby, že všetci... Áno, každý člen nejak... Každej regionálnej organizácii. Ako každé na okrese treba... Že nie sú delegáti alebo niečo také. Nie. Oni si povedali, že my si to... Hej, oni si to tam odhlasovali pomerom 5-4 treba na okrese a okres už potom hlasoval ďalej tak, hej. Aha, čiže nie tak, že všetky hlasy sa sčítavali, ale proste oni... Ako z dola. Z dola by toho struktúra vykúplalo. Otázka je ale, že či takýto občiansky kandidát potom vôbec je občianským kandidátom, lebo ten človek sa veľmi silne zaviaže tej politickej strane, ktorá bude tlačiť hore. Áno. Ale inak šancu nevidím, podľa mňa. Ako presadiť aspoň čas toho občianskeho aktivizmu na toho prezidenta. Inak v našom systéme nevidím nejakú šancu, že by ako aj osobnosti, aj relatívne silné osobnosti známe ako Kiska. Vidíme, že teraz prieskum má nejaké mizerné percento, neviem koľko. A to je prieskum ako, že bez akších... S nami pre koho? Takže s nami pre 5% ľudí. A tí vás volili. Pre 95% ľudí nie s nami. Nikto nie je s nami, pokiaľ neúčinkuje v seriáli, no, alebo... Ale to je ukážka, že bez akšového času sa stal ako superstar. Keby hral pána Láku, tak to by bola cesta. Ja nie. No, zase. Čo to tady bude? Ale to je práve tá ukážka, aké sú ľudia náchylní. Hej, Bezák, bol veľká halo okolo Bezáka. No. Na Slovensku snad nie je to nikoho, kto by nevedel, kto je Bezák, tak proste Bezák. Hej. No a rok dozadu nevedel nikto, kto je Bezák. Bezák sa dostal do médií. No už sa hovorí ako o kandidátovi. Tak teoreticky mohol takto strašne šikovnú kampaň vymyslieť, takú nejak, ako Bezák sa dostal do pozornosti na Kisku, dajme tomu, je, že by sa proste dostal nejakým spôsobom, že oblížený, alebo neviem čo, nejakým spôsobom sa dostal do povedomia, a mohol byť zvolený. Čo nie je, ešte, kto vie, čo ešte bude. Aj keď kňazi v katolíckej cirkvi, rímskokatolíckej, majú akože zakázané, si je. Tak ale už on tam v podstate aj není, tak už tam není, môže.
Tak zatiaľ je. Ja som dala takú pomôcku, to som našla, to sa mi strašne páčilo, hej, že čo povedali vlastne Mikuláš Dzurinda o Radičovej a čo povedal Fico o Gašparovičovi. Tak to sú také tie, že pre o Radičovej, pre zdravie slovenskej demokracie to bolo hlavnejšie, ale aj spoločnosti ako také by bolo dobré, ak by traja najvyšší ústavní činitelia nepatrili k jednej politickej strane. Slovensko dnes oveľa viac ako v minulosti potrebuje prezidenta, ktorý dokáže spájať, moderovať debatu, byť aktívny, prehovoriť vtedy, ak je to potrebné. Iveta Radičová je kandidátom, ktorý takéto danosti má. Sa mi páči, že prehovoriť vtedy, keď je to potrebné. To sa mi páči. A čuž! A vlastne Pico, čo povedal o Gašparovičovi, tak to tiež len začal tým, že povedal niečo o Radičovej, to je tiež pekné od neho. Že bude obhajovať národno-štátne záujmy Slovenska. Štátnická skúsenosť je pre nich veľmi dôležitá. Reprezentácia Slovenska vo svete a záruka stability a spolupráce. Čiže také som sa pousmiala na to, keď vlastne bolo pred koľkými rokmi. Kedy toto bolo? 4 už. 4, lebo to je 5 ročné. 4? 4 roky. 2009. No. A vlastne to bolo smečko toto? Hej, a čiže vlastne oni čo porovnávali, hej? Ako domáca politika, čiže to brali čisto ako profesionálne, či neviem si presne, keby tam bol občiansky kandidát, ako by sa to bralo, záleží toho, kto by to bol. No tak teoretické reči možno brať, že je dajme tomu niečo také ako občiansky kandidát v podstate. Teraz? Nie, vtedy. Ako vtedy, hej? Lebo teraz neviem, že ako to myslí, či ničím. Nebola natoľko zviazaná s politikou. Áno, hej. Samozrejme, že bola za SDK, no ale tak to bolo znudzecnosť. A tiež, ako čom bola znala? Vďaka tomu, že... No, že bola počasná radiča. Áno. Ja, samozrejme. Kandidát mal spĺňať, hej? Ako si ho predstavujete? Či máte nejaký taký vzor, alebo nie? Či mal by mať nejakú orientáciu na niečo, alebo nie, alebo aké predpoklady vaše by mal spĺňať taký kandidát? Čo? Tak stručne len, nemusíme sa tomu venovať veľmi, lebo však vieme, že by mal byť ten najlepší. No. Čestný. Aj ako preto občiansky, prečo občiansky, lebo ako prezident je politická funkcia, čiže ako otázka by mohla zvýšť, prečo občianskeho chceme, no preto, lebo politikom akože v zásade už neveríme, akože sú, nájdú sa výnimky, ale dosť veľká skepsa, aspoň u mňa je to tak, hej. Mm-hmm. Čiže preto chcem tam niekoho nového, čo by vlastne bol niekto taký, akože ten občiansky pohľad na tú spoločnosť mal, nie ten politický, taký, že by vlastne tých politikov aj jak si dobre ich dusil a pomenoval tie chyby, čo robia a tak ďalej, alebo prezident ako má také slovo, hej, v spoločnosti, aj má ten príhovor a tak ďalej, do médií môže kedykoľvek porozprávať, napíšu to, hej, keď akože niekto tu na Facebooku niečo vypisuje, to je 0 bodov, čiže nejakú takú spätnú väzbu z toho prezidenta, keďže to je priama voľba, to by bolo ako veľmi dobre. Čiže mal by byť nejaký taký, že by nebol akéby, že na nich naviazaný, na tých, akože čo ich ja beriem, že akože nie sú asi veľmi čestní, lebo majú už veľa kauz a jedni povedia na druhý na prvých, čiže ako asi tam niekde bude niečo zlé, hej. Čiže mal by byť mimo nich, ale samozrejme je to akože politická funkcia, že jak získať tú, akože, tú podporu ľudí, no. Mhm. A ja by som si to tiež takto predstavila, aby to bolo vlastne, aby to bol občiansky kandidát v zmysle toho, aby tí ľudia mali konečne nejakú, cítili nejakú oporu aspoň v tom prezidentovi, lebo keď ten prezident je, dá sa, tak nepekne poviem, zapredaný, alebo keď sa orientuje len na jednu stranu a ešte v dnešnej dobe vieme a presne, že na ktorú, a tak je to nešťastie, lebo tak ako to je súčasť politickej strany a strácame my vôbec, ako hovoríme o tom, na čo nám je potom prezidenta, hej, keď vlastne on nekomunikuje s nami, hej, a v dnešnej dobe to je až dá sa povedať, až nepekné ako ľudia, ale tak sa nečudujem, hej, ako vnímajú prezidenta, hej, že to je
koľkokrát sa ozva, toľkokrát prúser, hej, a až sa človek hanbí, že to je tak, hej. Čiže, no ale tak má svoju rodinu, ktorá sa ho zastane a povie, však neurážajme predsa ústavného činiteľa, je náš, hej. Sme si ho zvolili nešťastne. Takže... Rímanie mali kedysi jednu takú funkciu, si to síce až tak veľmi nepamätám, ale volalo sa tomu tribúnu ľudu. A to bol ináč človek, keď niečo zle poviem, opravte ma, on sám o sebe nemal nejaké veľké právomoci, ale mal možnosť ísť do Senátu, mal možnosť vlastne tam urobiť prejava v tom Senáte, jeho úlohou bolo v podstate zbierať tie potreby tých obyčajných rímskych občanov, nie aristokracie, ale slobodných, ale z tých nižších sociálnych vrstiev. A ten človek proste mal možnosť vstupovať do tých úradov a vlastne predkladať tie rôzne ponosy. V podstate prezident, ak by mal mať ešte nejaké využitie, opodstatnenie, tak mohol by sa práve použiť na funkciu toho tribúna ľudu, že vlastne on môže ísť medzi ľudí, s ľuďmi sa proste na svojich cestách rozprávať, stretávať, má možnosť ísť do parlamentu, ísť na vládu, alebo vlastne vládu si pozvať k sebe. Čiže byť istou morálnou oporou týchto ľudí, samozrejme právomoci zvláštne nemá, ale byť istou morálnou oporou, byť istou hlasnou trúbou, ktorú proste nebude možné len tak zamlčať a proste odignorovať, že čo prezident mal prejav v parlamente, tak ani jedno mass medium nedá ani informáciu, že vôbec prezident bol v parlamente. To si asi nikto nedovolí, aj keď sú tie mass media príšerne skorumpované. Čiže toto by mal byť, by som povedal, poviem škaredo, reklamný ťah na obyčajný ľud, že proste nesľubujeme si toho veľa, ale proste bude tam jeden, môže byť jeden relatívne nepríjemný človek, ktorý bude dosť nepríjemné veci priamo hovoriť politikom do ucha a samozrejme automaticky z toho dvojnásobné platy nebudú, ani nejaké iné istoty, ale proste nebudú to mať tam už z takého psychologického uhla pohľadu ľahké. Na druhú stranu to nám vlastne určuje, že aké vlastnosti by taký prezident mal byť. Silne komunikatívny človek, rozhľadený človek, človek, ktorý proste empatický, ide medzi ľudí, nebojí sa proste povedať svoj názor, ale v žiadnom prípade nie, že by sa nejakým spôsobom naviazal, hoci len akože nejaká politická strana mu proste vysloví dôveru, lebo my prežívame veľmi ťažkú krízu vlády, politických strán a tak ďalej. Čiže musí to byť človek, ktorý sa bude jasne vymedzovať a dištancovať od politických strán. Môže samozrejme komunikovať aj dobre vychádzať s politikmi, ale politikmi ako ľuďmi, ako občanmi, ale nie ako čo z toho titulu, že dotyčný je predseda druhej najsilnejšej politickej strany v parlamente. Nie, strašne, sice to je kráľovna, to je dobre, ale strašne ako sa mi páči tak vzťah občanov, či už ku kráľovnej, hej, vidíme to v Anglicku alebo v Holandsku, hej, že tí ľudia, keď je sviatok, všetci sa dajú do oranžového, hej, mne tu niečo chýba a keby aspoň ten prezident, aspoň trochu, ja neviem, že keby keby sa mu niečo stalo, aby tí ľudia možno smutili, hej, že to bol človek, to bola osobnosť, ktorú sme si zvolili a bol to niekto, koho si vážime. A mám taký pocit, že tento tuná proste nikto ho nevníma ako niekoho, koho si môžeme vážiť. Dobre, sú možno výnky, hej, ale mne chýba niečo také už dlhú dobu, keďže hovorím ako politici povedali, ako politické strany sú také, aké sú, vôbec celé toto funguje, nejde to celkom dobrým tým smerom, ale niečo tu chýba takéto, také s občanmi, nejaká taká spojitosť, taká spätosť. A výhoda je, že sme relatívne malou krajinou, čiže Slovensko je jedna veľká dedina,
kde kým je, keď nie príbuzný, tak aspoň známy, alebo známy cez iných známych. Čiže proste nie sme v pozícii nejakého, ja neviem, 100 miliónového štátu, kde je jednoducho obrovská anonymita a tak ďalej. Čiže ešte stále by som povedal tie priame väzby, že ten človek ide na ulicu a rozpráva sa síce s neznámymi ľuďmi pre ňoho, ale tí ľudia zase nie sú úplne neznámi, lebo je nás iba tých 5 miliónov ľudí, to sa ešte dá proste ustať z hľadiska rozmeru toho Slovenska. To by bola výhoda toho, že sme počtom malá krajina. Jedna pani mi odpísala, keď som mi posielala pozvánku, pani Mihalus, Eva, tá mi napísala, že nemôže sa zúčastniť, že škoda, že by rada prišla, ale ona osobne by dala podmienku, aby prezident mohol byť len do 60 rokov. Že kvôli pamäti a kvôli detinskému prístupu k niektorým otázkam. Čo vy na to hovoríte? Malo by to byť obmedzené veko? Nie, myslím, že nie. Určite nie, lebo ja to napríklad tým pádom nemôže. Ale z hora. A z hora už vôbec, lebo tak sú ľudia, čo žijú 140 rokov. Tak odmedzi na 60, to je ešte raz tretina. Podľa mňa to je individuálne, samozrejme. Skôr Igor by som nejak pomeral, ale... Alebo vyšetrenia, nie? Aspoň 100 by mohol mať. Spôsobilo. Ale to by ten náš nemohol. To nám asi nehrozí pri našom štýle života, ale podľa mňa nie. To musia voliči vidieť, hej. Ja som sa v duchu aj musel smiať, že mali tam Česi toho 74-ročného detka, kde chodil, všade spal. A že proste získal také obrovské... Však jasne, že ako že jedno novo. ...percentá. Takže... Ale ako to Zemančík to? Tak ja to sa neobí dva ja, ale Zeman je na tom... Zeman 68, nie, 74. 74, no ale o 5 rokov, keby boli ďalšie voľby, už by bol pri tej 80-ke, hej. A určite by chcel prezidentovať ďalej. Takže Zeman iba 68, to je taký mladý šrac. Takže toto asi nie, ale to zase už aj tá spoločnosť musí byť vyspelá. Nakoniec sú ľudia, však Churchill v tých svojich hviezdnych chvíľach za druhé svetové vojny, keď bol, tak to bol okolo 70. A to bol ináč výkonný predseda vlády, to nebola nejaká ozdoba, ale ten proste človek musel rozhodovať, viesť povedzme rady obrany štátu, hospodárstvo, ako zabezpečiť. Nenormálne úlohy mal na sebe a mal 70 rokov a fungoval. Aj Roosevelt bol na tom podobne. On v podstate v dobre, že nezomieral, keď rokoval po druhej svetovej vojne a prešiel to a do akože v zlom zdravotnom stave, ale dokončil ten svoj úrad. Aj potom bol zvolený Truman a ten ho vymenil, ale bol aj napriek tomu, že mal zlý zdravotný stav, bol v podstate účinným prezidentom, alebo ako by som to povedal, že ten vek až takú rolu podľa mňa zohráva v tom. Mm-hmm. Keď niekto vie sa prispôsobovať novým trendom a vie rozmýšľať a vie rozprávať, tak nevidím, akože v zásade. Som si dnes vytlačila jeden vizuálny umelec, Jiří David. Hovoril o atmosfére okolo volieb v českou pozícii, nejaký portál, neviem, prvýkrát som to videla. On sa vyjadril celkom, ako aspoň pre mňa, zaujímavo, že vlastne išlo ze zhora žízený pragmatický kalkul, ze spodu iracionálny kýč. Žijeme v populistickém kýči, psal som o tom už živ a nejaké texty. Tento kýč funguje na spoločnosť, ktorá je postkomunistická a není tak dozrála, aby na tento kýč nenaletela. Je starné sa tomu podvoliť, jenom mne to prekvapuje u tých mladých. Čiže ho vlastne prekvapilo to, že mladí volili práve Schwarzenberga a vlastne on to vysvetlil tým, že on nevie pochopiť, pro mňa je to úplne k zbláznení, když si uvedomím, že oni vôbec nepracujú s pamäti. Pro ne všechno začína teď a to teď je třeba i tá... Schwarzenbergovská ukradená a pôvodního obsahu zbavená placka. Čiže mu je to zvláštne, že toľko mladých ľudí oslovila a všetci to brali, že
teraz, ako, ako nejaká udalosť, hej, ako sfanatizovaný, hej, že to on, ako keď ho niekto nazve, napríklad médiá, že toto je to správne, tí ľudia mladí absolútne neberú, že čo bolo, hej, s čím sa to spája, bo nehovorím, že Zeman je iný, hej, to je zase druhá vec, ale pri ňom tá, tá vlastne tá, tam, tam mediálny, hej, nejaký boj a to vykreslenie toho tak zatienilo všetko ostatné dookola, že proste ľudia sa rozhodli, mladí ľudia, že áno, to je ten inteligentný najsprávnejší, hej, a pritom on tu píše, že keby sa pozreli dozadu, do tej histórie, ktorá pre nich vôbec neexistuje, tak videli vlastne by to, čo sa dialo. Že nedávno tu píše, že boli ľudia v uliciach kvôli, kvôli reformám vlastne, s ktorými mal dočinenia práve Schwarzenberg. Hej. A na jednoho tu píše, tých 80% z nich má bez uzardení na klopien. Ale proste, že ho bolili, hej. Čiže to len taký názor, čo sa toho týka. Mňa ináč prekvapilo v Čechách to, že vlastne tí, dá sa povedať, slabí kandidáti, tí slabší, nie slabí, boli už pred, vlastne pred, pred tým prvým kolom médiami, a nie požiadaní, ale vyzvaní, aby sa vzdali, hej, to bol tiež prúser. A vlastne im dali tak najavu médiá, že oni sú nezaujímaví a vlastne mali by odovzdať svoje hlasy, lebo nemajú šancu, čo mi prípada ako zvláštne, hej, v jednej demokratickej krajine, že vy ste tí slabší, tak ustúpte tým buldozerom, hej, čo idú za vami. Zaplatíme prieskum a vy, čo ste posledné, odstúpte. My zaplatíme prieskum a vy máte po 0,5%, tak choďte preč. Čiže zvláštne. Máte ešte niečo k tomuto, alebo aby sme mohli prejsť ešte k... Ja ešte tam poviem, že som čítal, že toho Schwarzenberga, či jak sa volá... Černohorský. Že strašne veľa umelcov ho podporovalo a veľa takých vystúpení, takých jak reklamu robili, neviem, či to mali platené, či to mali, neviem od čoho. Dokonca na blízky listu som čítal, že pani bola v divadle a proste tam umelci také placačky vyťahli, že volíme jeho a také. To je to, tu spomínal tú placačku, hej. Že ja... akože úplne na hlavu, že vlastne akože ale... ťaha, že takto už... Také... Tými umelcami by som to už ani nebrala vážne, ja som dneska si prečítala a videla jeden super dokument o tom, ako umelci prisahali vernosť v 42. Československý umelci prisahali v divadle vernosť ríši. Potom v Gottwaldovi prisahali vernosť, tiež divadla a umelci. A potom, hej, takto za radom roky, a je to normálne na videu, dám som teda zdieľať. Zaujímavé. Tak ako ja si tak aj umelci, hej. Potom v 77. komunistickej strane veľmi veľa umelcov, hej. Antikarta. Áno, v 89. Havel, všetci umelci a vlastne teraz Schwarzenberg. Čiže je tam nejaká súvislosť, hej, a tí umelci, už by som to fakt nebrala, len to vieme my, hej, to veľa u ľudí nevie a práve ľudia čakajú, hej, kde sú tí umelci, už nech konečne vyjdú na tribúnu, lebo oni sú tí, ktorí hýbu tým celým. Ale keby si videl, keby si pozreli to video, kde to je, no to ma zabilo v 42., jak celé plné divadlo a všetci prisahajú vernosť ríši, hej. No, čiže... Je pravda, zase... Spätne to spôsobí takto a v tej dobe, to je tak, jak teraz všetci nalávajú na cigánov a najradšej boli, keby neexistovali, no tak raz sa tiež budeme na to tak pozerať, že to proste bolo niečo, čo sa nenosí. No ale tak teraz je to také, že sa to nosí. Tak ako vtedy tiež tá nenávisť proti nejakému vlastne bola proste v móde. Ale to nebolo tak, že kto by neprisáhal, tak ako končí. Končí, hej, a oni vlastne boli... Postavený pre rozhodnutie. Nepovedal by som, že je to preto, proste. To nezaujíma, vás to zaujíma, či vám urobí dobre vodovodnú batériu, alebo nie. Ešte umelci. No, u umelca, keby dostal nejakú takú nálepku, tak to môže byť pre neho osudové. Hej, takže nenadarmo ešte generácia, slovenská spoločnosť bola veľmi konzervatívna v tom zmysle, ja akože beriem, že v tomto smere dobre, že bola konzervatívna. Ešte naš generácia, čo našich pradedov, sa na umelcov väčšinou pozerala ako na komediantov.
komedianti boli ľudia, ktorí nemali nejaké spoločenské postavenie, ani materiálne postavenie. Boli radi, že boli radi. A jednoducho, viac menej boli na okraji spoločnosti. Boli tak dobrí na púťové zábavy, jarmarky, koniec. Úloha, ideme k téme, prišla až neskôršie, že kinematografia a tieto veci. Dobre, môžeme prejsť, toto môžeme aj nejak uzavrieť, môžeme prejsť k tomu systému vodnému, len tak, čo vieme, lebo my v podstate veľmi nevieme len to, čo sa dočítame, ako to všetko funguje, ale ty by si nám Daniel vedel nejak viac, my sme aj dali nejaké otázky na evente. Mňa osobne zaujímalo, že prečo len dvaja kandidáti postupujú do druhého kola. Ja by som tam dala troch, lebo stále je to veľmi menšie zlo, ale ty si to vysvetlil, tak môžeme to vysvetliť tu na, že vlastne prečo, alebo ešte ďalej veci, ktoré s tým súvisia, aj keď môžeme o tom diskutovať, keď niečo také zaujímavé. Dobre, ja by som začal možno takou trošku od témy, alebo k téme, len trošku ináč, že prečo vlastne chceme tú priamu voľbu prezidenta. Akože vidíme, že v našom regióne, keď si berieme Česko, prvé voľby prezidenta, či dopadli dobre, to nechám ako posúdiť každého z nás. A priame voľby prezidenta na Slovensku, kedy dopadli dobre, hej? To je, ako, či tá priama voľba je fakt tá lepšia varianta, hej? Ako ono sa zdá, že áno, rozhodujú občania o tom, ale musíme to tak brať, že ten elektorát voličský, ako my tu v meste môžeme si sedieť a rozprávať si veci, ako by to mohlo vyzerať a ako by to mohlo byť, ale keby sme prišli niekde do nejakej krčmy, v nejakej obci, kde to myslenie ľudí je podstatne inak orientované, ako rozmýšľame my, tak by sme zistili, že ten elektorát nie je natoľko, povedal by som, rozumovo vyspelý, aby racionálne dokázal voliť. Hej. Možno v niektorých krajinách áno, verím, že také krajiny sú, ale v našich aj sociálnych podmienkach... Ako je to vina, že tak dlho po revolúcii a nič? A akože ide to opačným smerom a tá vyspelosť dosahuje podľa mňa horšie čísla. Čím ďalej tým... Či? Ono je to podľa mňa asi zase tým prostredím, v ktorom ten človek... Aj z historického hľadiska my sme boli... Náš región bol stále silno kresťansky orientovaný. Mm-hmm. Hej. To kresťanstvo samo o sebe dosť vymedzuje hranice ľudského myslenia v podstate. A ľudskej racionality. A to, čo sa dedí v tých rodinách, že ty budeš tebrať na tých dedinách nejakých, hej. Nerozmýšľaj, ale... Len rob a umíriad a poupratuj každú sobotu a každú nedelu chod do kostola. A keď príde z kostola je nedela, tak sa navarí obed a sa najeme a pokosíme trávnik. Hej. To je všetko, čo robíme. A to sa vlastne dedí stále, hej, tradične. Potom tu prišiel ten komunistický režim, ten to zlikvidoval to myslenie ľudí a ako to je môj taký pohľad na to, ale sa vrátim späť k tomu, či priama alebo nepriama voľba. Ako nikdy som sa tým hlbšie nezaoberal, ale keď si vezmeme, že v dnešných podmienkach alebo v tom 80. alebo v 90. roku alebo v 89. keby boli priame voľby prezidenta v Československej federácii, vyhral by Havel? Nie. To je moja otázka. Nevyhral by. Ani podľa mňa by nevyhral. A predsa môžeme Havla považovať za jedného z takých najnormálnejších a najľudskejších prezidentov. Mm. A zvolili ho komunisti. Lebo ten parlament, ktorý ho volil, to federálne zhromaždenie, to boli ešte komunistickí poslanci. Mm. Hej, akože nie slobodne zvolení poslanci a zvolili Havla za prezidenta. Že stále si myslím, aj v histórii, keď sa tvorili rôzne... A keď sa kreovali rôzne štátne orgány a tak ďalej, stále sa prihliadalo na to, že tie nejaké personálne a rozhodovacie a výkonné právomoci má mať stále nejaký aristokratický orgán, aj, ktorý bude rozhodovať. A vždy sa to považovalo, aj v starom Grécku sa to považovalo alebo v antickom Grécku za najracionálnejšie riešenie, najrozumnejšie. A
dať väčšine možnosť rozhodnúť o tom, kto nám bude vládnuť, je síce demokratické, ale nie vždy najracionálnejšie. Takže preto ja som dosť taký odporca priame voľby prezidenta, lebo nemyslím si, že to prinesie niečo nové a niečo nové to prinesie, ale nič dobré podľa mňa. V zásade z priamej voľby. A nedá sa to vylepšovať? Že priama voľba je dobrá, ale to nejak vylepšiť? Nie. Čím? Väčšina je hlupákov, tak si nevylepšiť. Skôr by mohli sme ináč položiť otázku. Čo kto robiť? Môže voliť, hej? Keby nemohol, nie každý volil, ale voliť kritériá na toho, kto môže voliť, teda. A tak to už nie je demokracia. Ale ja to dám. Čo je demokracia vlastne? Čo rozhodujú hlupáci? To je ešte. A kto rozhodne, kto je hlupák? Čo keď tá laťka bude taká, že ani my tam nebudeme? Sú nejaké všeobecné kritériá, za ktorým sa to dá. Napríklad ešte v USA stále je to už len relikt a nejak to ešte žije. Ale tam je napríklad podmienka, že voliť môže ísť iba ten, čo sa vie preukázať minimálnym majetkom v hodnote $500. No dneska sa zasmieme $500. Alebo kto zaplatí dane. Alebo kto zaplatí dane, ale tam je tých $500, tak to je aj u nás, povedzme, mesačný plat. Ale kedysi pred tými 200 rokmi $500 možno bola hodnota poľnohospodárskej usadlosti. Čiže hociaký, poviem to po košicky, holofojtoš nebol pripustený k volebnej urne. Hej. To je len príklad. V štátoch dokonca ženy nemali právo voliť do 20. myslím, do 1920. Tak zhruba. A ešte niekedy aj v 50-tych, 60-tych rokoch. Tak ani vo Švajčiarsku nemali, no, ženy. A v Amerike existovali dokonca testy gramotnosti a iné veci. Ešte niekedy možno v 50-tych, 60-tych rokoch, čím obmedzovali, čím sa snažili regulovať aj to, že by černosy mohli čo najmenej voliť, aj vôbec ako tá najnižšia sociálna vrstva, alebo ono, ako poviem to nejak škaredo, ale aj tí Američania si uvedomovali, že tá najchudobnejšia časť tej spoločnosti nevie racionálne voliť, nevie racionálne rozhodnúť o tom, kto by mal riadiť, takže oni vytvárali rôzne spôsoby, ako ľudia by nemohli voliť a ten najvyšší súd to stále len rušil tieto veci, ale vždy to existovali tie obmedzenia, ale nemyslím si, že je to dobrý nápad aj vôbec to u nás zavádzať, lebo nikdy to nevieme nejako racionálne nastaviť, že by to bolo spravodlivé pre každého. Hej. Ako, je to dvojsečné. Napríklad prečo nemôže voliť 17-ročný človek? To je tiež otázka. Hej. Keď môže voliť 105-ročná babka, ktorá je ešte svojprávna, ale vlastne už ďaleko pod 17. Ako myslím si, že napríklad 17-ročný stredoškolák je, alebo gymnázista je podstatne racionálnejší voliť ako 105-ročná babka. Áno. Ktoré nesú tú urnu do Starbinca. A vo Francúzsku ešte myslím, že to bolo aj v 20. storočí, začiatkom 20. storočia mali obmedzenie na aktívne volebné právo, mali obmedzenie, že človek musí zaplatiť na daniach nejakých, neviem, čo to mali za menu vtedy. A pasívne bolo ešte od vyššej sumy. Ale ono zase je to, by som povedal, do istej miery odôvodniteľné, lebo proste napríklad rozhodovať o chode štátu by mali fakt len ľudia, ktorí tam platia dane. Čiže nejak by sa to dalo, samozrejme je problém nastavenia toho systému a ten systém by nikdy úplne nebol najlepšie. Vždy by sa vedel nájsť aspoň jeden kontrapríklad, hej. A tento chlapec, dobre, má iba 17 rokov, ale je to nový Einstein a on nebol pripustený k volebnej urne, lebo mu ešte chýbal jeden rok do dospelosti. Čiže on sa vždy nájde. Ale koľko je takých kontrapríkladov? Koľko je 105-ročných babiek, ktoré pokazia nám 105-ročných babiek? No, ja by som v tom povedal ešte tak, že na voľbe nás chodí nejakých 60% ľudí a teda kto sú tí 40%? A keby akože štatisticky možno, keď sa na to niekto pozrie, ale ja si myslím, že veľa z tých 40% sú práve tí ľudia takí, čo sa o tú politiku nezajímajú, proste im to jedno a tak ďalej. Čo niekto by ich chcel nejak, že by nemohli akože voliť, ale oni sa sami vylúčujú. Veľa ľudí sa samo vylúčuje z volie. O to ide. Jak urobiť, skôr tak položiť otázku, a to je na dlhé trate beh,
aby ten národ nebol taký hlupý ako súčasný. A to je otázka na jednu, dve generácie a tak ďalej. To je téma možno niekedy. Ale ja som práve preto dala tú otázku aj ohľadom tých troch kandidátov druhého kola, pretože sme nejak aj s mužom rozobrali doma práve voľby, keď vlastne Kukan kandidoval a ako Mečiar, Gašparovič, Kukan. A jak vlastne Kukan to lízol, hej, v podstate on ochol, hej, no dá sa povedať, sa tam nedostal a vlastne sa tam dostali dvaja, ktorých strašne veľa ľudí nikto nechcelo, hej. Mečiara to nechcel, tak Gašparovič už to musel vybiť. Mečiara nenavideli a Gašparoviča nechceli a nakoniec nám ostal Gašparovič a potom ešte aj druhé obdobie, čiže toto je katastrofa. V druhom období ľudia dali najavo, že ho chcú potom. No, ono ani, ja neviem, ale ja to tak vnímam, ako keď tu na boli voľby na primátora, a teraz to myslím bol Knapík, bol druhý krát. A presne o tom hovorili, že keď už je niekto raz sedí na tej stoličke v úrade a nič nepokašle, vyslovene nič nepokašle, ale neurobi nič dobre, tak on tam aj ostane, pretože vlastne on si sám robí kampaň na seba už len tým, že tam je. A presne je to o Gašparovičovi, čiže on keď nič nepokašle, ale ešte bol v rodine červených, čiže stačilo, keď Fico povedal, hej, že ten je náš a všetci išli, hej. Čiže to nie je preto, lebo ho každý chcel, ale preto, že to však nič lepšie už asi nebolo. Žena druhá, hej, kandidátka, ja viem, v rodine máme toľkých, čo povedali, že žena, tá de, hej, čiže už to je veľké percento u nás v dedinách, hej, a vôbec, že neexistuje. Čiže sa priklonia radšej k takému, ktorý tam už sedí a však nič nepokazil. Není dobrý. Ja mám ináč taký super obrázok, som chcela ukázať, neviem, čo vidíte všetci. Poznám, také som našla. Všetci ideme voliť prezidenta Gašparoviča o 14. hodine zraz v pekárni. Dobre, nie? No, tak asi takto sa volil Gašparovič. Všetci ideme voliť prezidenta Gašparoviča. Ale to je celé tom, že ľudia volia toho, koho poznajú. Tak aj napríklad ten Knapík, tak akože kto vie dačo, čo robil, nikto nič nevie. Len proste to meno už zaregistrovali, tak ho zvolia. Áno. Tak ľudia volia len podľa známosti. A nie je dostatočné, len počuté už stačí. Už počuté meno stačí na to, aby bolo to zvolené. Áno, a to, že sa on je síce známy, ale nie je natoľko známy. Takže potom je tá celá demokracia, že proste na čo nemá žiadna diskusia význam, keď počína ľudia je proste tak hlupý, že stačí takto počuť a už ho volí. Len to je, že oni ho poznajú podľa mena, ale keby ho chceli poznať, tak by zistili, že on neurobil nič dobré a dokonca robil zlé, hej, to je to. To nevedia, že Knapík aj tam, a tam sedí, oni vedia, že je Gašparovič a tam sedí, ale nič dobré neurobil, len prúsery, ale tak ho budú voliť. Ale väčšia ľudia ani to nevie. Však práve. Takže ako toto zmeniť, to neviem. No ako nejaký test by mohol byť, keby tak, že niekto ide voliť a že by na každého za kandidáta musel niečo vedieť. Nejak, alebo niečo, že proste fakt, keď niekto ide voliť, ale meno vie, tak ako... Ale to si neviem predstaviť, nejaký test, ale... No niečo nejaká by mala byť. Tak jak teraz hovoril, bolo v jednej dedine, vyskočil v prvej, strana číslo 1 bola nejaký zelený, a 11. kandidát bol nejaké meno a získal také obci, neviem koľko, 20% hlasov, hej, alebo koľko. No a prečo, lebo Smer bol 11, ale chodili voliť a volili 11 kružkovali z prvej kandidátky 11. Čiže ako jaká to je voľba, hej? No? Je to smutné. Zúfale. Je to smutné. Taká asi len práca s ľuďmi. Práca s ľuďmi. A to je to na tú jednu, dve, možno tri generácie bech. Ale není iná možnosť. Není iná možnosť a v podstate nemôžeme stále opakovať, no dobre, ale elektorát na to nie je pripravený, je zadubený, áno, je zadubený, je hlúpy, ale proste, to je ako s plávaním, keď ten človek nezačne sa pokúšať plávať, dobre, v malom bazéne, aby sa neutopil, a keď skutočne nezačne sa pokúšať plávať, tak sa plávať nenaučí. Ešte keď bude niekto brzdiť aj ten vývoj, lebo to je ešte vo vývoji demokracie a vôbec celé to, čo sme začali
v 89. aj v nejakom vývoji a tí ľudia, možno postupne, kto vie, generácia. Len obávam sa toho, že keď budú počúvať len svojich rodičov, pozerať televízor a učiť sa to, čo ich učia v škole, tak to pôjde veľmi pomaly. Najmä tie mass media, tie to ničia. Mm-hmm. No dobre. Ako, tak... zase, ja nemyslím si, že by z tých 60%, čo príde, hej, keď to zoberieme, že to je nejakých 2 milióny, že by milión a pol nemalo šajnu, koho volí. Hej. Ja si myslím, možno nemá šajnu 300 tisíc. Ako je to veľa, ale keď sa to rozdistribuje, ľudia volia nejak, má to logiku, aj každá voľba má nejakú logiku, jak dopadla, hej. No skôr má to logiku takú, že je to politická voľba, je to podľa trička. Nie je to podľa toho, čo ten človek je zač a aký je charakter, aká osobnosť a čo je proste... Až prvý štúdy ešte také sa tam úplne tiež rozdielo, modrý, hej. A. Alebo potom ostali ľudia, ktorí podali ani jedno, ani druhé. No vtedy, keby sa tam Kukan dostal do toho druhého kola, vtedy, čo Kašparovi s Mečiarom sa tam dostali, tak akože Mečiar Kukan vyhral. By mohol vyhrať Kukan alebo Mečiar, podľa mňa. Alebo by mohol vyhrať Mečiar, keby boli traja v druhom kole. A keby sa volilo iba, keby to druhé kolo bolo finálne kolo, v zásade... Podľa mňa by Kukan. Mečiar má, myslím... Vtedy to protimečiarovské nastavenie bolo veľké. To bolo protimečiarovské, len vtedy Kukana neprišli voliť, pretože si mysleli, že to je ako v pohode ľavou zadnou, tam prejde. A všetko no, bola katastrofa. Každý hovoril pred pána Jana, že to čo sme mali vidieť. Po druhom kole, kto bol najsilnejší, Mečiar alebo Gašparovič? Je to Mečiar. Mečiar. Ono, to by mohlo dopadnúť aj, to nikto aj tým štýlom, že tie hlasy proti Mečiarovské by sa rozdelili medzi Gašparoviča a Kukana. Neviem, v pomere nejakých, poviem, 22 a 22% a tí skálni Mečiarovi voliči nejakých 40%. Mm-hmm. Ale niekto, ktorý mal Gašparovi veľmi málo. Málo. Oproti Mečiarovi. A on nebol až taký proti Mečiarovi. Ale keby boli tri kola, akože teraz... Keby boli iba dva kola a traja kandidáti, tak podľa mňa je veľká šanca, že by vyhral Mečiar. Áno, áno. Lebo on by získal tú... ako stal by sa tým menšinovým víťazom, hej? Že tá menšina, tá skalná menšina by ho... A Gašparovič bol taký, akože tie jeho voliči boli taký proti Mečiarovi? No, v zásade, hej, lebo Gašparovič, on v tej dobe vystúpil z HZDS a on sa tváral taký ako taký protimečiarista. On mal HZDS stranu, nie? Hnutie za demokraciu. No. On vytvoril stranu, ktorá mala skoro taký istý názov ako HZDS a on mu chcel, on to chcel akože robiť, on... Prakticky celé to svoje pretavil do toho, že išiel na prezidenta a sa stiahol totálne. On mal takú politiku, že on chce robiť to, čo robil Mečiar, takú tú sociálnu ľudovú politiku, ale s takou morálnou tvárou, hej, s takými čistými rukami, len... Bomby nekladol. Ale lepšie, keď ešte potom vystúpil tento, ako sa volá, Gustav Krajčí, on tiež vystúpil a založil si liberálnu stranu a išiel robiť ešte čistejšiu politiku, hej. Krajčí. On má, sa do okolnosti býva v tom istom meste, ako som býval ja, on býva v Spiskej teraz, má tam takú haciendu a sa snaží tam v komunále presadiť, ale... Že nežije si zle. Nežije si zle, ako on má vlastnú strelnicu, má vilu, na džipe chodí po meste a má tam dokonca v centre mesta má sídlo, akože tej strany jeho liberálnej, ešte stále je zaregistrovaný na ministerstve vnútra. No ešte ja som tam písal na tej diskusii, že je systém prenosného jedného hlasu, to ja som našiel dakde, to som ani nevedel predtým, lebo to nikto ako do médií to nedá a tak ďalej, hej. Je to panašovanie? To je panašovanie? Ne, že to je iné. No a to funguje tak, a neviem, či to presne dobre poviem, že vlastne ľudia si číslujú kandidátov, vlastne v tom zmysle, že ja volím, neviem, Radičov, ale keď nebude Radičov, tak Mečiar určite nie, ale dám tam ešte Kukana, neviem, to tam bol taký posledný, hej. Mm-hmm. Alebo troch dám, alebo takto. No a potom, ja neviem, ako sa to sčítalo, ale musím sa to do nejaké tabuľky sčítať. A jednoducho teraz sa ide postupne jak z dola a zistuje sa, že dobre, tak ten isto nevyhrá, hej. A sa tie hlasy potom ako prenašajú ďalej. Mm-hmm. Ono, to sa ako keby...
keď myslíme na to isté, tak to sa ako keby bodujú tí. Mm-hmm. Toho chcem mať najviac, tak mu dám 10. Hej. Keď sú 10 kandidáti, treba, alebo na, to, ako, to je jedno, jak sa vyjadrujú, on vlastne vyjadruje ten volič preferencie tým kandidátom, nie? A keď sem napríklad, neviem, chcem Radičovu za prezidentku, tak jej dám jednotku a Gašparoviča nechcem vôbec, tak jeho dám na 10. miesto, alebo pripíšem k nemu 10. A medzi tým vlastne priradzujem tie čísla tým ostatným kandidátom. Ale ono, problém je aj v tom, že on, ten systém sa používa, ale používa sa nie pri... On v Austrálii sa používa, to myslím, že sa shodneme na tom, ale on sa nepoužíva pri prezidentských voľbách. Nie tam, kde sa volí jeden človek, ale kde sa volí viacej ľudí. Mm-hmm. Ako do, napríklad jak u nás do zastupiteľstva mm-hmm. obecného. Hej? Že máme 20 kandidátov a 10 potrebujeme posunúť. Hej? Tak u nás sa na to vymyslelo to blokové hlasovanie a ako na to existuje veľa systémov, aby nemuseli byť veľa obvodov a vyberať stále iba jedného človeka v každom obvode, ktorý by tam šiel, ale sa... No, existuje to blokové hlasovanie, že sa vyjadrujú tie preferencie, ale ono tak neviem si reálne predstaviť, že by ten systém mohol byť uplatniteľný na pri voľbe jedného človeka. Ako, podľa mňa by aj tak tam muselo byť potom to druhé kolo. Lebo ako z prvého kola by niekto vzýšiel. Ono nejak tak to funguje, že vyhodnotia sa hlasy v prvom kole, čo vlastne tie jedničkové. Podľa toho sa nejak zoradia, hej, a teraz jeden je posledný, tak ten akože to prehral a teraz všetky tie hlasy, ktoré ako oni hlasovali, že je akože v prvom kole, tak sa zoberú ich a sa dajú vlastne ostatným, čo hlasovali v druhom kole, hej. No ako druhých. Ako druhý, ale to som už pripočítajú tým kandidátom, čo zastávajú. Teraz znovu, jeden je posledný a tak sa to prenáša nejak, až sa príde k tomu. A často tá voľba môže generovať aj toho, čo vlastne v prvom kole, hej, bol akože nejaký druhý, tretí a potom vyhrá, hej. Lebo veľa ľudí... Lebo ostatní povedia, že síce som chcel toho prvého, ale náhradníka kvázi som chcel toho. Vyhrať. Ináč tiež som na to rozlišala, že tiež je to celkom dobrá tým, akože možnosť. Tým pádom netreba druhé kolo. Ne, prakticky ono to, človek vlastne nejaké vygeneruje svoju voľbu na počet kôl, koľko tam bude číslovať. Mm-hmm. Keby 10 číslovať, to vlastne nejaké by 10 kôl. Tak nevolíš jedného, hej, trvá sa, chcela by som napríklad Radičovu, ale keď sa tam nedostane, tak akože aj ten tu by bol fajn, hej. No. Len je to také, že treba to, akože niekde to funguje, čiže ľudia to pochopili, že ak to funguje, ako z hľadiska je to úplne jednoduché, hej, len z hľadiska výpočtu, akože toho kandidáta, hej, aj tie prieskumy, čo sú priebežné, to je ako komplikované vyhodnocovanie, ale akože z hľadiska hlasovania, lebo viem, že tak dobre, hlasujem, za, neviem, koho tam bola, za Radičov, a keď nie za Radičov, tak za... A v prvom kole sa proste... Akurát spočítavanie hlasov by bolo zložité, hej, lebo by musel do tej tabulky nášať, neurobiť listok áno, nie, hej, alebo Ďuri, alebo Pišta, ale musel by tam nášať tie body pre všetkých. Toto by bolo jediné no, zložité. No, ale... Vlastne, keď kandidát dostal hlasy ako v prvom kole, v druhom kole, v treťom, rôzne počty, ale to sa daj prenášať potom. Tak jak by som sa vyjadril. Ono sa to zdá pre nás byť jednoduché, lebo sme si to vysvetlíme, ale keď bol niekto z vás v komisii niekedy volebnej, určite sa stretlo s tým, že mnoho ľudí chodí a sa pýta, jak treba voliť a dokonca niekedy ani tí členovia komisie nevedia. Že ono, človek, ktorý si pozrie, jak ten systém funguje, ho pochopí, ale nie celý elektorát si ho pozrie a nie celý elektorát ho pochopí. A mnoho ľudí ide do volebnej miestnosti, že vôbec ani nevie, do akej funkcie, dobre, ako, že ani nevedia, do akej funkcie pomaly volia, hej, keď volia neviem, obecné zastupiteľstvo, ani nevedia, aké kompetencie má ten orgán, nič, len idú a nejako volia, ani nevedia, ak sa kreuje, ani koľko poslancov to má, ale proste idú a nejako to odvolia, hej. A im povedia, že to zakružkuj tých, čo chceš a ide. 11. Hej, a si myslím, že ten systém je ako fajn, ako dobre vedia sa v ňom vyjadriť preferencie, hneď už v prvom kole, ale nemyslím si, že veľa voličov by ho tak jednoducho pochopila a vedela, aby sa v ňom tak rýchlo zorientovať. V TF, jak prídu do tej miestnosti a zistia, že to majú zrazu napísať 10 čísel alebo 10 ľudí,
tak možno by... Jedného a druhého náhradníka. Nie, oni píšu preferencie ku každému. No tam sú asi veľké možnosti, môžeš ako, neviem, podľa mňa to je ľubovoľné, môže byť, že dá len prvému, hej, a môže dať až desiatim. A čo nevyplne, bude mať desiatky, hej, to nie je také číslo. Nedostal hlas, hej, nedostal hlas. A vlastne on keď dá, on vlastne má jeden hlas, hej, ale dá ho akoby trom kandidátom v tom poradí. Čiže vlastne jeho hlas, keď jeden z tých troch, čo označil ako, že vyhrá, tak ten jeho hlas tam dostal, hej, niekedy, možno v druhom kole. A tomu, čo nedá, hej, poradí, no tak ten nie nič tu má, hej. Ako správne sa má, ako najlepšie, keď rozdelí preferencie tých všetkých, ako vypíše, ku každému priradí tú preferenciu, hej, ku každému kandidátovi v nejakom poradí. Ale mi je potom, mne v podstate tak ľúto, keď ľudia nejdú voliť kvôli tomu, lebo nemajú koho. A tak to teraz aj bolo. Môžeš na moment? Strašne veľa ľudí, že nejde. Dajte si ešte. Jedného krása si predsa len dám. Dobre. Keď toľko chodíte, tak... No, výborné. Ale v Česku bolo 9, 9, nie, kandidátov? Hej, jeden odpadol. 9 kandidátov, si myslím, že 9 kandidátov, to už je celkom slušný výber, podľa mňa. Nemyslím prvé kolo. Aha, na druhé. Tom... Druhé, hej, to je presne to, že no nejdu. Nemajú koho a aj neodporúčili veľmi nejak títo, koho voliť, hej, tí ostatní, ktorí neprešli. Ale účasť bola aj tak nejaká. 59. Bola ako v prvom, ale, 3%. Ale to bolo len o 3, čiže ako veľa ľudí proste išlo. Čo je divné, hej, aj tak. No lenže zasa je to menšie zlo, hej, vyberaj si. A ešte k tomu, ako, že voľby, že vlastne, jak to prišlo, neviem presne.